Papaj, papaj. Papaj. A lyžičku? Prečo lyžičku mne papáš? Tá. Papaj poriadne. Nebúchaj, papaj. Pozrite, dám ešte. Dám ti. Tu, pozri, tak. Zober si. Krásne. Ty vieš super papať. Nie. Nie? Tak ručkami lepšie? Bac. Bac. Spadla. Tak. Perfektne. Joj ty. No papaj. Joj, nebo budeš mať všade. Aj na čele. Kuk. Super. Papaj. Aj celý, ešte aj jupik celý.